Enzym serapeptáza prispieva k znižovaniu bolesti, zápalov či upchatých ciev. Ide o jeden z mála enzymov, ktorý je predurčený stať sa najpoužívanejšou aktívnou látkou prospešnou pre zdravie. Enzymy sú bielkoviny, ktoré sú hnacím motorom života. Bez nich by život neexistoval tak, ako ho poznáme. Serapeptáza patrí medzi tzv. Proteázy. Prispieva k rozkladu nežiadúcich látok v tele. Týmito látkami sú napríklad odumreté tkanivo, krvné zrazeniny, cysty či zápal vo všetkých formách. Na svete existuje len jeden druh serapeptázy. Vzhľadom na neustále narastajúcu potrebu starostlivosti o domácich miláčikov sa serapeptáza schválila ako veterinárny prípravok. Výskumníci v Európe a v Japonsku vyhodnotili, že serapeptáza je najúčinnejším proteolytickým enzymom, ktorý prispieva k znižovaniu zápalov v organizme. Odvtedy sa zistilo, že má niekoľko možných použití a ďalších sľubných zdravotných výhod. Prispieva k odstraňovaniu látok, ktoré spôsobujú v organizme zápal, zmierneniu už existujúcich zápalových ochorení kĺbov, močového traktu, svalov, šliach či dutín, zriedeniu a rozpúšťaniu hlienov. Ďalej prispieva k zmierneniu zápalov v tkanive, bolesti a opuchu, čisteniu krvi od nadmerného množstva fibrínu, ktorý zahusťuje krv a tvorí krvné zrazeniny. Prispieva k urýchleniu rekonvalescencie po úrazoch a operáciách a hojeniu zranení ako sú modriny, poranenia šliach a svalov, zápaly či povrtnutia. Uznajte sami, že enzym serapeptáza je naozaj klenot medzi enzymami. Objednať ho môžete na našom webe kompava.sk.